Ahoj, moje meno je Jakub Frank a v dnešnom videu si ukážeme, ako hrať skladbu Cleveland Total Annihilation. Tak gitaru do ruky a ideme na to. OK, ešte predtým, ako sa pustíme do samotného hrania, by som sa s vami chcel porozprávať o gitarovom tóne, ktorý je v tejto skladbe a ku ktorému som sa snažil približiť v ukážke. Snažil som sa nájsť nejaké informácie ohľadom gearu, ktorý Cleveland použil na tomto albume alebo v tejto skladbe konkrétne, ale nič som nenašiel. Ale keď sa započúvaš do gitary v tomto tracku, tak je veľmi hustá, má strašný tlak a má aj veľkú saturáciu. Myslím, že tento efekt dosiahol práve použitím overdrive pedálu pred zosilovačom alebo kľudne aj pred pluginom s nadstavením na boost. Ja som použil pedál Nux Drivecore s nastaveniami, ktoré vidíš na videu. Režim som mal prepnutý na boost som mal na sedmičke, tón som mal v strede, drive som trošku povyťahol a level som mal na jednotke. Ako zosilovať som použil PAV 5150 s týmito nastaveniami. Gain 5, low 6, mid úplne stiahnuté, presence na 5, resonance 8. OK, takže to by bolo k zvuku všetko. Naladte gitary na drop C a ideme hrať. OK, dostávame sa k prvému riffu v tejto skladbe a ten vyzerá nejak takto. OK, takže začíname power akordom na druhom pražci. Pravú ruku máme položenú na kobylke, kde tlmíme struny. Ostatné prsty máme cez ostatné struny. Takže zatiaľ máme toto. Najdôležitejšia vec na tomto úvodnom a konečnom riffe je načasovanie. Odporúčam počúvať hlavne bicie. Každý úder bicia ide za rovno s power akordom. Takže budeme hrať 2, 2, 2. Keď sa započúvaš do gitary v tomto tracku, tak tá gitara znie trošku na programovanie, ale není to tak. Cliff používa malý trik, ktorý si teraz ukážeme. Keď už pôjdeme na tretí pražec, tak pustíme ukazovák, pritlmíme pravou rukou a to isté spravíme na druhom pražci. Pustíme ukazovák a pritlmíme prstami ľavej ruky. Takže takto to vyzerá v kontexte. Cliff vlastne takýmito malými prestávkami medzi tými power akordmi vytvára taký efekt robotickej gitary. A budeme to uplatňovať v celej tejto pesničke. Takže v plnej rýchlosti. A pomalšie. Keďže máme dosť veľa gainu aj z overdrive pedálu, aj z aparátu, tak odporúčam si zapnúť noise gate. OK, prechádzame k hlavnému riffu v tejto skladbe a ten vyzerá nejak takto. Celý tento riff, aj celkovo celú skladbu odporúčam hrať hlavne downstrokemi, takže robíme pull-off z druhého pražca na nulty,
Naspäť na dvojku. Dvakrát brnkneme a pritlmíme ostatnými prstami. Takže zatiaľ máme toto. OK, potom robíme z druhého prážca slide na tretí a z tretieho na piaty. Takže zatiaľ máme toto. Potom opakujeme začiatok, takže 2, 2. A teraz pôjdeme z druhého prážca slide na tretí. A teraz budeme robiť 3 pull off 0. Takže ešte raz a pomalšie. Tento riff sa v skladbe opakuje ešte raz, je úplne totožný, jediná vec, ktorá sa líši, je zakončenie. Ideme si to ukázať. OK, ideme si ukázať posledný riff v tejto skladbe a ten vyzerá nejak takto. Je to veľmi jednoduchý riff, ale na pár vecí si tu treba dávať pozor. Je veľmi dôležité zosynchronizovať ho s bicimi a dôležité je hrať ho downstrokom. Takže pomalšie vyzerá nejak takto. 2, 2, 2.